Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Nebezpečné údolie. Ogrovia uniesli niekoľkých dedinčanov. Zachráň ich. I'm proficient, not likeable. Ciele? Neukazujú sa ogrom na oči. Znič všetkých ogrov pomocou pasy. Vytvor minové pole na zničenie prichádzajúcich ogrov. Riešenie je v dvojrozmernom poli. Skôr si zopakujeme, čo to dvojrozmerné pole je. Tu máme príklad na dvojrozmerné pole. Je to pole, ktorého prvky sú polia. To pole si môžeme zapísať tak prehľadnejšie. Tu máme tie značky pre pole a tu máme prvý prvok, čiarka, druhý prvok. Takže vidíme, že vlastne si tu môžeme predstaviť ako mriežku 2x2. No a teraz musíme sa k tým prvkom pola nejako aj dostať. K prvému prvku pola sa dostaneme pomocou indexu 0, pretože pole je číslované od 0. Tak keď napíšeme toto, tak sa dostaneme k prvému prvku pola, čo je toto pole. Toto je druhý prvok pola, čiže prvok pola s indexom 1. No a keď sa dostaneme k tomuto polu, tak potom sa už môžeme dostať aj k jednotlivým prvkom toho pola. No a to robíme tak, že ak do premennej riadok 1 si uložíme ten prvý rad, potom keď použijeme na ten prvý rad index 0, tak získame prístup k prvému prvku. Ak sme použili index 1, tak získame prístup k tomuto prvku. No a môžeme sa zaobiť aj bez tejto pomocnej premennej a môžeme priamo písať názov pola a dvakrát použijeme tie hranaté zátvorky s indexami, ku ktorým chceme získať prístup. Týmto získame prístup k prvému prvku toho hlavného pola, čiže k tomuto, a z toho prvého prvku pola potom získame prístup k prvku s indexom 0, čiže k tomuto prvku. Pre prístup k tomuto prvku by sme použili index 1, pretože toto je index 0, toto je index 1. A keby sme chceli prístup ku štvorke, tak by sme použili aj tú jednotku, pretože toto je index 0, to je index 1. Takže opakujem, pre prístup k štvorke by sme použili názov pola 1,1. No a tu budeme mať to pole, ktoré bude obsahovať 5 prvkov, takže vlastne to bude mriežka 5x5. Môžeme si to aj ukázať. Dáme si to pole povedať. Máme to pole zobrazené, ale bez tých hranatých zátvoriek. Tu by mala byť hranatá zátvorka na konci a prvý prvok pola je týchto 5 čísel. Tu by mala byť hranatá zátvorka aj tu, potom pred touto jednotkou, za nulou, pred jednotkou, za nulou, pred jednotkou, za nulou. Číslo 1 označuje ogra a číslo 0 vidiečana. Takže keď sa tá skupina priblíži, tak v tomto riadku bude, čiže v riadku 0, bude v čele jeden ogr a za ním pôjdu 4 vidiečania. V tomto druhom riadku pôjdu naskôr 3 ogrovia, za nimi 2 vidiečania. V riadku 3 pôjdu naskôr 2 ogrovia, za nimi 3 vidiečania. V tom poslednom rade pôjdu 4 ogrovia a 1 vidiečan. Toto rozmiestnenie sa samozrejme po stlačení tlačidla odoslať zmení. Takže nemôžeme náš level zakodovať natvrdo, ale musíme použiť logiku.
Takže toto už nebudeme potrebovať. Budeme prechádzať v cykle for tým polom, tým dvorozmerným polom, tou mriežkou. A najskôr si zistíme prvý rad. Rad s indexom 0. Čo je samo o sebe pole, získame prístup k tomuto radu. 1 a 4 nuly. A potom budeme prechádzať tým prvým polom. Ako keby stĺpcami. 1, 0, 0, 0, 0, 4 nuly. Takže ideme prechádzať ako keby stĺpcami. Tam použijeme premennú J v rozsahu danom dĺžkou toho pola, ktorý sme si uložili do premennej row. No a zistíme, či prvok s indexami I a J je 1. Ak v tom poli, toto je to pole, prvok s indexami I a J sa rovná 1, tak vieme, že je to ogr a vtedy ideme stavať ohnivú pascu. A postavíme ju na súradniciach 36, to je ten prvý stĺpec, a 20 je riadok. A rozostupy medzi tými x-kami sú 6. Aj v smere x-ovom, aj v smere y-ovom. No a potom len zvyšujeme násobky tých 6-tich. Podľa indexov J a I. Tak vidíme, že I je naozaj riadok, pretože sa používa tu pri Y-novej súradnici a J je stĺpec, tak sa používa pri X-ovej súradnici. No a nakoniec sa vrátime do krytu. Kryt je tu 29,55. Code combat. Odoslať. A vidíme, že to pole sa zmenilo. Čarodej najskôr všade nastaví ohnivé pasce na všetky bunky mriežky, kde nám vyšla hodnota 1. Jednotka označovala ogra, takže v tomto 0. rade pôjde jeden ogr a za ním 4 vidiečania. Tu máme prvého, druhého, tretieho, štvrtého. Meno údolia by ti už malo byť jasné.